Vy máte tak propagandistické reči obe, čo tu rozprávate o tej celej vojne. Ja neviem, že koľko už akože pre niektorých ľudí bude dosť. Že nás to obviňujete, že sme nejakí, ja neviem, konšpirátori, dezinformátori a tak ďalej. A vy používate absolútne takéto taktiky. My, ktorí hovoríme, že chceme nejaký mier a chceme zastaviť zbrojenie a chceme, aby sa tam ľudia nezabíjali, sme považovaní za nejakých proste zlých. Pričom na druhej strane vy podporujete to, že my tam ideme dodávať ďalšie zbranie a nehnevate sa na mňa, koľko je dosť. Ale dnes reálne sa tu hovorí, že ideme poslať jadrové zbranie na Ukrajinu. Tu normálne, reálne ľudia, nielen v Amerike, ako pán Biden, ktorý by sa mohol uvedomiť, že bude v tej svojej pozícii len nejaké 2 mesiace, by si mohol uvedomiť, že nejaké posielanie jadrových zbraní, áno, to si prečítajte, to je v niekoľkých novinách. New York Times. Nehovorím o New York Times, nie je to v niekoľkých správach, ide to od včera, predvčerom. Takáto správa, že v Amerike reálne sa hovorí o tom, že pošlime... Odkiaľ je tá správa, prosím vás, lebo to sa priznám, že to som ani ja nezachytil. Jadrové zbranie na Ukrajinu, že to podporujú už aj niektorí ľudia možno v Európskej únii. Sú to Bidenovi poradcovia, ktorí o tom hovoria. Môžete sa napríklad prečítať na Štandarde a v ďalších novinách aj na Slovensku, kde už sú dokonca aj analýzy, ktoré niektorí naši slovenskí komentátori už poskytli ako zo svojho pohľadu. Ja si myslím, že toto je akože absolútne brutálne nebezpečenstvo. Keď sa rozprávate s ľuďmi, ktorí z Ukrajiny sú na Slovensku, tak sa s nimi porozprávate so skutočnými ľuďmi, nie s nejakými populistickými ľuďmi, ktorí budú rozprávať, že ako je super, že bojujeme na Ukrajine a tak ďalej, ale so skutočnými reálnymi ľuďmi, s tými ženami, ktoré odišli, ktoré tam majú možno niektorých mužov, a s tými reálnymi mužmi, ktorí je napríklad aj tých taxikárov v Bratislave. S tými sa porozprávajte, prečo odišli, prečo nechcú bojovať, lebo vidia, že to nemá absolútne žiadne východisko. Alebo s mladými vlastní ľudia, oni chcú, aby sa to skončilo. A je naša svätá povinnosť, aby sme im v tom pomohli. A nie tým, že budeme hovoriť, že pošlime tam ďalšie zbranie, že je super, že ideme podporovať zbranie dlhého doletu, aby sa používali na ruskom území. Pre pána, že dokedy nám to akože ešte nebude trvať, aby sme pochopili, že koľko je dosť, že koľko je tá tretia svetová, že kde je tá hranica, že kam sa chce tá Európska únia zastaviť. Podľa mňa je to proti zmluvám o Európskej únii, proti nášmu primárnemu právu, kde obrana je naozaj veľmi špecifikovaná, čo môže, nemôže robiť Európska únia, a toto je podľa mňa nad rámec toho, čo my ako Európska únia vôbec môžeme robiť. Čiže ja si myslím, že to je úplne zbytočné vyhadzovanie peňazí a vymýšľanie si to nejakých portfólií pre niekoho, aby sme chceli, akože chceme tým podporiť Ukrajinu a tak ďalej, ale naozaj komisariát pre obranu zoberie ďalšie peniaze, ktoré zoberie odkiaľ? Zoberie z koheznej politiky, z regionálneho rozvoja a spoľnohospodárstva, možnosť výskumu, ale to asi nie, ale zoberie naozaj z tých politik, ktoré sú dôležité aj pre Slovensku republiku. Lebo vždy, keď hovoríme o rozpočte, treba uvedomiť, že ten rozpočet bude stále rovnaký, že ono nie je vôľa členských štátov, aby sa nejak navyšovalo, aby dávali viac peňazí do Európskej únie. Čiže stále máme ten istý koláč, ktorý rozdielujeme teraz na stále viac a viac častí. A takisto to dáva taký signál, že Európska únia z toho, čo bol mierový projekt, sa zrazu stáva vojenským projektom, čo je takisto proti nejakému fungovaniu Európskej únie, ktoré bolo naozaj vytvorené v roku 1950-51 ako projekt mieru po druhej svetovej vojne, aby sme už nikdy nejakú vojnu nemali, a teraz my si ideme vytvárať komisára pre vojnu v rámci Európskej únie a ideme hovoriť o nejakom ozbrojovaní a podobných veciach, čo je naozaj z môjho pohľadu veľmi cez čiaru. Veľmi rada by som napríklad videla prieskum verejnej mienky v Európskej únii na túto tému, čo by si naozaj ľudia mysleli.